Pozor, Anetka, lebo on teraz búcha. Šimi, ešte. Pozri. Sa naháňa normálne. No ešte, Uro. Pozri, ale búcha. To kto tak búcha, Hauko? Áno? Nie? Šimonko? No tak chytro búchaj, ukáž. Nie. Malé roboty. Pozri, koľko má robota. Áno, ešte. No? Šucho tam. Šucho tam. Nie? Anetka, ide sa pováľa trocha. Čo? Poď mi, ako sa voláš? Nie, povedz. Ako sa voláš? Prosím. Nie? Veď iba raz. Nie, nechce sa rozprávať? A kto tvoj najlepší kamarát? Kto? Hauko? A ešte? Tak ho máš rád? Áno. To je strašné. A zakývaš mi pá? No zakývaj. Ja.